Teraz netečie voda. Tu je tá odbočka a tu je druhá šachta do Dolného Augustína. Blízko nejdem, lebo sa bojím, by som sa tam zrúbal. Pada dole 40 alebo 80 metrov, ale táto vyzerá byť zasypaná. Sme potom museli vyťahovať. Je to také náhuby. Chceš, ja ti tam posvietím poriadne. Dobrá hĺbka, čo? No. Ale tam to vyzerá byť zasypané. Štôlňa, to je tá druhá. Tam boli tie imunicové náteky. A ja budem pokračovať ďalej. Pozriem analyzátor. 400, furt 400. To je normálna atmosféra. Kontrola petrolejkov. Dobre, končím.